Think. Start recording. Start všetko. Ešte si nastavím túto kameru. Nie je toto. Som tu klikol na toto. Capture device. Nastaviť. Ale tá kvalita si nedá ešte nastaviť, lebo dobre. Si svetielko. Nebude to tak nejako veľmi svietiť. Tak to svetlo mám nastaviť. Z ktorej strany ho dám? Ja nechcem veľmi svetiel do ksichtu. A toto je zavadzať. Svetlo na túto stranu. To by tak? To je veľmi, veľmi to ďaleko. A to reálne môže byť asi aj. Ale nie. Tam to asi. Finally, emotional damage. Finally, emotional damage. Neviem, či tú kvalitu si môžeme ešte nastaviť, alebo nie. Status, mono, balance, to asi už neviem nastaviť, nie. Properties, filters. Filter dobrý pre chroma key, color correction, scaling, sharpen. Ak vám sa to aktualizuje, keď to pozeráte, tak vám budem rád. Scaling, render delay. Možno render. Keď to možno nič nebude robiť, ale neriešim. Header tone. Byť. Roller key. Dáme tiež. Toto sa trošku pohrajem. Dielko. Brightness. Gamma. To je čo? Aha, toto svetlo to robí. Oh shit, to veľmi svietilo teraz. Do očí, to veľmi ťahalo oči, takže no toto tu na smoothness. To asi nechám. City necháme tak. Kontrast asi skôr by som mal. Že byť možno. A ešte tu by som color correction. Pokiaľ to tu nemám. Gamma, kontrast. Sa tu menia farby, dobré. Toto možno vymážem. Maky. Co robila? Oh shit. Similarity. Green. City. Custom color. Yes. Dobre, toto asi nebudeme používať tiež, to má byť asi na green screen. Chroma key to nebudem potrebovať. Ja green screen nepoužívam to, že toto sa ma netýka.
To asi už tiež nebudeme riešiť, to tiež znamená. Čiže možno ešte nastavím onen sharpen. Nie to už je príliš. Dáme asi, necháme tak. Tiež necháme tak, ale color. Asi kontrast. Sa mi nepáči toto tu na, čo sú tieto tu na obrazovke. To sú najhoršie. To je ešte horšie tiež. Opacity, brightness. To môže brightness a to môže, či? Oh shit. Dobre, ja si nechám tak. Gamma. Dáme takto gamu. Dobre. Takže, ľudia, ja vás chcem privítať dneska pri ďalšom dieli z hry Minecraft. No a dneska tu budeme hrať ďalší diel. Takže, ak chcete kúkať, môžete. A ja možno ešte si zmením farbu. Možno zmeniť červenú, dáme. Dneska by sme mali možno si vyskúšať nejakú novú farbu. Dáme asi rúžovú. Dáme rúžovú, ľudia. A môžeme sa pustiť do hry. Takže ja si zapnem Minecraft. Počkáme chvíľku, kým sa mi toto. A ja zatiaľ ešte si tu nastavím onen. Takže ideme na to. Čiže dáme si ešte toto si nastavím. By sme mohli začať hrať. Dobre. A môžeme v podstate aj začať. Takže ideme do hry. Môžeme začať. Mi to prišlo zase s pičovinou. Som iba zdalo asi, že mi niečo prišlo. Dobre. Môžeme ísť začať. Oh, yo, shit. OK. To som nečakal, že bude pri dverách. Takže ľudia, ja som ešte pred týmto videom skúšal vlastne, pred týmto záznamom som skúšal ešte nastavovať zvuk a obrazovku, lebo proste mi to tam dosť blblo a hlavne ten zvuk bol dosť pičí v minulých dieloch. Takže som sa snažil to nastaviť dobre, takže už pokiaľ to je lepšie, dajte mi vedieť. A dneska budeme totiž hrať a dneska by som vám aj oznámil, neviem, či minulý diel ste videli alebo nie, fucking shit, skoro som zomrel. Tak vlastne my sme sa minulý diel stratili. Dneska som chcel vás updateovať hlavne v tom, že som našiel domov, takže predsa len sa mi podarilo nájsť domov z toho oného a viem, že v minulom diele som aj trošku použil kreatív, neviem, či ste to videli, bo som sa snažil hľadať miesto domov, ale nejako sa mi to nepodarilo, musel som dať survival a až tak som našiel. Takže zase survival. Nič som si nepridával, ľudia, všetko mám ako predtým. Maximálne som si tu dal kompas a toto, aby som vedel koľko hodín, to je všetko, a mapu nejakú. No, nie, mapu som našiel, ale tieto dve som si pridal len preto, aby som vedel koľko je, kde je sever a toto, že noc, kedy sa blíži. A keď som už pri tom, tak toto si dám asi do rúk, aby sme mohli vedieť, že či sa blíži noc, alebo nie, lebo ja fakt nesnášam, keď toto musím potom riešiť. Čiže ešte máme kopu času, kým bude noc. Takže tento deň by sme dneska ľudia išli toto poriešiť. Mapa k pokladu. Toto bude dnešný program a možno keď sa nám podarí, tak nájdeme ešte aj niečo iné. Takže ideme sa pozrieť, kde je poklad. My sme niekde tu, čiže musíme ísť smerom tam. Týmto smerom musíme ísť. OK. Ja teraz rozmýšľam. Na takúto výpravu si budeme musieť veľmi dobre pripraviť. Čiže ak fakt my chceme ísť niekde takto, musíme si pripraviť veci. Takže
Dneska ešte na toto nepôjdeme, ale poďme si pripraviť veci, čiže budeme musieť si spraviť nejaký ten vlastne oný majak, že keby náhodou som sa zase stratil, aby som vedel nájsť cestu domov. Najlepšie by bolo, keby som si to nejako zaznačil aj do mapy. Ak by sa to dalo. A ja by som chcel vedieť, či sa to dá nastaviť niekde spawn point, čiže by som išiel do chatu. Nie, toto nie je chat. Ale sa učím ľudia, takže nie toto. 10 či 12, či ktorá bola? Nie toto. Ktoré to bolo? Neviem, ktoré je chat. Takže... Jak sa otvára chat? Naspäť. No nič. Neriešime pičoviny. Dobre. Ja som myslel, že asi poďme na tú výpravu, ale predsa len asi my pôjdeme iba niekde do okolia si kútať, takže dneska to bude taký chill deň, asi skôr by som povedal. Ako vy sa máte, lebo ja sa mám celkom fajn. A dneska, neviem, či budeme tento mať diel dlhý, ale pokiaľ by ste chceli, tak možno ďalší diel bude dlhší. Uvidím. Neviem, aký dnešný diel bude dlhý, lebo proste máme dneska ešte nejaké vyučovanie, ale teraz máme voľno, takže prečo nie? OK. Tu sme už asi aj boli možno kopať. Dneska by sme išli do dolov, takže by som dneska išiel kopať. Tu nám možno by som išiel týmto smerom niekde. Čiže by sme išli takto sem. No, takže ideme. Dneska by som veľmi rád našiel nejaké už upgrady, nejaké nové veci, nejaké novú rudu, lebo zatiaľ mám iba železo. Ako máme už nejakú rudu so sebou, ale nie je to to, čo ja chcem. Ja chcem nájsť ľudia diamanty v Minecrafte. Ešte sa nikdy nepodarilo nájsť diamanty. Takže bolo to vždy ťažké nájsť diamanty pre mňa, keď som hral Minecraft. Takže ak si to náhodou nevedeli, tak ja mal som vždy smolu na hľadanie diamantov. Takže dúfam, že v tejto sérii, keď budem točiť, nájdeme diamanty. Áno, sa to podarí možno aj v tomto dieli, to budem veľmi rád. Lebo oni tu menili nejaké veci, že vlastne v ktorej úrovni sa nachádzajú diamanty, takže myslím, že minus 50 alebo nejak tak, lenže ja tu nemám zapnuté one. Ale môžem sa pozrieť, jak sa zapínajú zobraziť súradnice. Pozícia, to musím ísť, keď poviem takto. OK, tá stovka toto určuje, že jak vysoko som, takže musím ísť na minus 50. Ja nenávidím, keď toto tu musím robiť. Hlavne, bo mne sa vždy stalo to, že proste som nikdy nemal šťastné tie diamanty a keď už som ich našiel, tak si ma niečo prišlo zobrať. Nejaké tie príšery ma tam zabili. Proste ja mám nervy z týchto baní v kuse. A keď to nie je žiaden horor, ale proste chápeš. Žiaden mod, ale bojím sa aj tak. By the way, videli ste no video od Tukloka? Ja som ho videl. Bol som aj na livestreame, Šarka hrala s ním, takže ak ste ho nevideli, choďte si ho pozrieť. Ak si máte člena u neho, lebo ja nemám, takže ja pozerám iba livestreamy, ktoré buď dá verejne, alebo iba vtedy, keď mám čas a môžem kúkať a live pozerám celý záznam. Ako vlastne on túto sériu vždycky striha ako video, takže to si možno môžeme pozrieť aj zo strihanú verziu celú. Takže 83, kamo to ešte, ako hlboko musím ísť? To fakt, mám dobré súradnice. No mne sa nezdá, že to sú tie správne súradnice. Môže to zauvedenie. Ticho buďte o tomto. Ani slovo. Ani slovo. Ja sa bojím prísť o veci. Možno preto.
Ani slovo. Nechcem totiž vidieť veci. Bohužiaľ. Ani slovo. Fucking shit. Veľmi musím ísť hlboko, aby som našiel diamanty. Minus 50, kámo. Yes, aspoň niečo. Aspoň niečo. Fucking shit. Máme aspoň uhlie. Uhlie potrebujeme to, aj keď je to iba uhlie, potrebujeme na vypalovanie vecí. Či už sú to veci ako rudy, alebo nejaké jedlo, keď chcem si uvariť alebo upiecť, proste potrebujeme uhlie. Uhlie sú dôležité veci tiež. To je asi všetko, čo tu bolo. Môžeme pokračovať. Môžem tu dať ďalší kameň. Toto si dám do inventára, pretože sa mi zavádza strašne. Oh shit, už krompač ide do piče. Pekne. Pekne. Budem si musel vytvoriť nový krompač. Jediný železný krompač ide do piče. Nezabúdajte, že tieto záznamy ja vlastne budem dávať na môj hlavný kanál ako zostrihané. To sú špeciálne záznamy, ktoré nebude vidieť hocikto. To je taký štýl točenia, aký budem robievať. LPS záznamy, to už vlastne tak som to nazval tú sériu, to je taký keby nový názov pre LPS, že LPS záznamy, alebo proste LP záznamy, že dlhé vlastne videá, dlhé videové záznamy, ktoré budem potom strihať z druhého kanála. Keby som aj content aj na hlavnom kanále z hier. To štýl som si vybral, to je celkom fajn, lebo budete mať aj na hlavnom kanále niečo na vedľajšom zostrihané. Že aj nielen na hlavnej bude zostrihaná verzia, ale aj na vedľajšie niektoré budú zostrihané. Že z toho budem potom vyberať content na zostrihanie, keď nebudem mať obsah. Čo je super, lebo vy radi pozeráte hry a ja rád pozerám hry, takže content nejak blázim. Však mi dajú už nejaké rudy, kurňa. A zaňat. Nie, po maďarsky to len tak som povedal, aby ste boli zaujatí. No, to už ma sereš. Reálne mne už odíde krompač. To si robí srandu. Môj železný krompač odíde, pretože neviem, že nájsť pojebané nejaké one. No krompač. Fucking shit. Mám nejaký náhradný. Vlastne ja tu môžem si robiť krompač, lebo ja tu mám crafting tak. Mám nejaké drevo. Tak, nejaký kameň, čiže som môžem robiť nejaké krompače už. Tak, ideme si ten krompač. Bum. Bum. Radšej by sa tu ešte jeden. Tak. Rozkopeme. Krompač si dáme niekde tu asi vedľa meča. Teraz normálne ja mám nervy. Ako nie, že nervy, že sa bojím, ale nervy, že som nasratý. Akože, what the fuck? Prečo žiadne rudy? Dneska budeme maniť ľudia. Dneska to bude trošku nudný diel. Železo, fuck shit. Yes, máme železo. Oh shit. Fuck. Železo. Konečne nejaká ruda. Ako čakám iba na diamanty, ale aj tak ďakujem. Ďalej. Super, máme už železo.
Dajú, čo ešte dneska nájdeme. Máme už koper, železo. Máme aj toto. Dneska dobre zatiaľ. Nie je to síce najlepší ľud, ale všetko sa počíta. Všetko beriem ako super, takže čím viac si ľutu, tým len dobre. Ja som ten typ hráča, čo ja mám radosť z každej rudy, takže nesmiete sa mi, keď viem sa tešiť z uhlia. Neberte mi to z kontextu. Takže tak. Takže tak. Oh shit, tu je jaskyňa. Mám tam ísť? Ľudia, ja sa trošku bojím úprimne, ale... Neviem, či tu totiž má nastavenú, normálne, že príšery sú tu. Hej, sú tu. Fuck. Ale tu by mohli byť veľa akože oných. Oh shit. No poď. Poď. Hell yes. Aspoň, že v tom Minecrafte, v tomto na počítači viem lepšie bojovať proti príšeram ako tam. Oh, železo. No, dáme bacha. Ešte tu po mne prídu nejaké... Oh shit, tam je nejaký pavúk. A, nevšimol som ešte. Sa bojím, že by išli po mne. Ježiš, no sa ťa zľako do piče, kokot. Skap. Oh, skeleton. Čau. Nie. A vieš, čo už ma zabí. Dobre. Tak nič, poďme tam ešte raz. Ale mám aspoň nejaký ľud, takže zatiaľ si ho odložím. Pane Bože, toto... Ale aspoň som našiel caveku. To je aspoň dobré. To je pozitívne. Odložím veci a ideme si ľahnúť. Počkaj, nie, tu no. Si dávam. To je... Dobre, toto už nie sú, takže tieto pôjdu sem. Nie, pôjdu sem. A možno čo to ťukám do piče. Tak. Ameň. Toto ide sem. Ja si to nechám, toto možno dáme sem. Bratu, ale skeleton musel proste ma zabiť. Tomu kde dávame? Čiže tu máme. Toto si tu nechám, mapu si tu asi nenechám, lebo čo, ako chápeme sa, ale no, pre istotu si tu nedám, to si tu nechám, jedlo sa mi zíde, dobre, idem sa vyspať a ráno ideme pokračovať, bo toto je masaker, akože tam som našiel konečne dobrú jaskyňu s možným lútom a proste typek ma zabil. Hajzel jeden. Hajzel, aspoň, že mám toto zapnuté, nech sa totiž písť o nič. Fucking, to bude moje adventure jak kokot. Týmto antením. Takže ideme späť. Oh shit! Ty si mal zľak... Ty kokot jeden. Skap. Tu. Ideme dole. To je zase dlhá cesta, kámo. Niekoľko blokov už. Ty pane, jo, nevieš, že je rýchlejšie? Po schodoch sa asi nedá ísť rýchlejšie. Trošku sa nám to bude trvať, keď prídeme ku tej jaskyni. Ale nejako to prežijeme. A už sa blížime. Nie to až tak zase hlboko. Ani toto. Teraz tu žiadnych nevidím, takže mám šťastie. Ešte to budem musieť vysvietiť, lebo kalaj nechcem tu mať žiadne príčely. Najväčšiu areu radšej osvietím, než sem tu budú spawnovať. Niečo videl. Železo! Fuck yes. Oh shit. Oh shit! Nie. Nevybuchni hlavne, nevybuchni! Kokot. Dúfam, že tam nič nebolo dôležité. Asi nie. Keby vybuchol tu na, to sa zabijem.
To trochu myslel, že tu je zase nejaká príšera. To by som sa posral. A keď kopem. Creeper je najhorší reálne. Koľko železa som našiel? Ty kokot, jaké šťastie máme. A ty ďalšie. Jo. Nič. Radšej si budem kontrolovať, lebo ja nechcem skapať. Počas toho, jak vybuchne Creeper. Creeper je najhorší v tomto. Aj keď máš toto zapnuté, lebo on keď vybuchne, keď kopeš, tak prídeš o všetko. On ti to tu nechá vybuchnúť. A resursy mať nebudeš. Že Creeper je stále... Oh shit. A poď, ty kokot. Poď sem, ty. Mak. Jak som mu dal knockback. Biu. Jaký knockback. Oh shit. Viem vyliesť. Aby som vedel. Oh yes. Ja som iný hráč. No poď ty. Poď. On nestiel vybuchnúť. Ja som jaký šéf. Na poslednú chvíľu som ho zabil, more do biči. Hell yes. Dobre, tu som už asi všetko vykopal, hej. Tu bolo ešte železo, či nie? Hej, tu je. Tu je ešte železo. Ježiši! Kokot! Ja sa vás niekedy zľaknem. Kurva, so skrompačom som musel zabiť. Som aj bojím príšer, ale iba vtedy, keď sa ich bojím, keď som naprosto zničený, že napadnú, chápeš? Normálne by som sa ich nebal, keď ich zbadám z ťaľky. Ale keď zničený sa prísej napadnú, tak to by si sa aj ty zľakol. Normálne zozadu Creeper ti len tak vybuchne. To je najhorší pocit. Dobre. Takže z časti je ten Minecraft horor, ale iba z časti. Lebo ja sa ho väčšinou nebojím. Čau, pavúk. Ja, ty chceš ísť po mne? Máme som si z teba. Ale tak ďalšie železo. Ja toho kejka má kopu veci v sebe. To hovorím. To je resource jak blázen. No. Musíme si to tu porozsviecovať. Už mi dochádzajú torčky. Oh fuck. Skeleton. Skeleton. Ty to pôjdu po... Ešte sú dvaja. Kokot. To... Áno, áno, zabite sa. Nie, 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 nie. Kokot. Aspoň, že mám tie resursy, ale chápeš? What the fuck was that, bitch? Musím zase ísť dole. Aj kokot. Majú potrebu ma zabíjať. Toto dáme sem. A možno kameň si by som mal nejaký nechať. Keby náhodou, vieš. A budem si iba odkladať tieto veci, čo sú veľmi dôležité. Tieto až tak sveru. Chápeš? Tie príšery niekedy sú na nasratie. Zase dole, kámo. Či nahrávanie, že či ide. V poriadku. Hej. Dobre. Chceme načíta. A peš to ty pičácov. Pičácov. Bože. Kokoti. Kokoti to sú proste, to či inak neviem ich nazvať. Tu nám musíme ísť, tu si môžem by som mal nejako označiť. Nie sa s týmto, ale chápeme sa. Tu nám by mal byť nejaký vchod potom. Toto, no, nevadí. Ideme dole. Chápeš? Koľko ma tu zabije. Ešte si zatiaľ vymením farbu. Dáme si zelenú. Pretože Minecraft hrajeme. Vieme prečo. Áno, tak láskovo, aby si rozumel. Tak. No daj sem. Chcem vás pozabíjať všetkých. Ale nalúčiť. Kokot. Poď. Ja sa vás nebojím. Mám lepšie skilly na počítači, než na mobile. Tu ma tak nezabijete. Bratu. Som kliker jak kokot. Dobre, toto asi brať nebudeme, to je iba koper. Nie až taký dôležitý. Zatiaľ. Ako spravíme si určite nejaký to ten aby nám nezasahoval do domu, ale nebudem. Hell yes.
Ale to je super, že som sa pustil do neho. Že sa hitli. Že začali sa zabíjať. Škoda, že to sa zabíjajú navzájom. Má ten koko proste doraziť. Na... uhlie. OK. Sa možno niekedy potom aj vrátim. Ich pavúci, čaute. Železo! No, nie sú ani veľmi príšeri, takže tu nám môžem pokoj kopať. Ale ja nechcem riskovať, takže radšej musím sa kúkať za seba, lebo v podstate nikdy nemusíš vedieť o tom, že ťa chce niečo chce zabiť. Amen. To sa dáme do inventára. Či PI, keby nás mali toto pušu. Čo? Hello, guys. Have anyone home? Ja už nemám uhlia, musím si nakopať, nech mám torčky. Ja sa budem potrebovať uhlie. To čo tu robíš? Ja si sa sem dostal do piči. Radšej nechcem vedieť. Stadiaľ niečo vylezie, tak ja sa poserem asi. Keď vyzerá nejaký pavúk a mi dá headshot, tak ja robím otočku kokot. Ja neviem. Niečo spravím, ja si dám arma. Tu som spadol vtedy, nebude tu na niečo náhodou. Zatiaľ si spravíme aspoň torčky. Čiže pim, neviem koľko mi to vyjde. Dobre, si aspoň niečo. Iba vodopádik. A zombie. Poď. Kokot. To je proste kokot. Chápeš? Kokoti sú bez mozgov, však. Logika. Oh shit. Nestal po mne. Zabudol, že to je zombie. Niekde to niečo vedie, alebo to je proste len také. Oh fuck, tam by som nechcel spadnúť. Ešte tu sa otočíme asi ľudia. Tu sa asi otočíme. Skúsme inde nájsť ten koper. Na koper to uhlie. Uhlie, neviem toto, lebo torčky nie je až tak veľa, takže musíme kopať. Koper je reálne dôležitý, pokiaľ chceš svetlo v jaskyni. Oh shit. Chceš? Mám ti dať nakladačku? Fuck. Fuck you, bitch. Tam sú to tí glow squidí. Oh my god. To som našiel toto špeciálny realm? Či jak to? Oh shit. Nie. Jak som rýchlo stihol dať ten meč. Poď. Budeme mať na stringy a budeme mať na to ten. Okamžite zasvietiť, lebo ja nechcem tu byť v tej tme. Big železo. Tu porozsviecujem, lebo toto... Ešte, že tie torčky dokážu svietiť na niekoľko diálku, lebo... Nechcem mať. Tu porozsvecujem a keď nájdem niečo, tak si toto povykotám. Tak. Dobre, a ideme si vykútať tieto tuná, čo som našiel. No, niekde bolo železo. A tu je. Škoda, že iba jedno. Čakal som viac. Ako už mám dosť, akože tam mám ešte, toto sú 6, a ešte doma mám nejaké, čo som vtedy nazbieral, takže už nejaké železo, môžeme si robiť ďalší kompač potom. Zbranie, alebo nejaké už konečne. Fucking shit. Oh, yo. Tam by som nechcel spadnúť. Tam by som... Nie. Piči s vami. Chujoví zombici. Kokoti. Čau. Chápeš? Do piče s vami. Kokoti chujoví. Takto ma zabijete? To si čo vy dovolujete do piči? To je moje zákon schválnosti, prečo sa má vždycky otáčať. A ja DG som sa neotočil. Proste toto, jak kokot sa to musím v kuse vrácať do piči. Chuj. To mi vyziecká more. Toto, keby som mal diať v kuse. Ojebané zombici. Kokoti. A taký, že
Tam by som nechcel spadnúť a ty hneď zombie za mnou. Čau, kokot. Môžeš ísť za nimi. Kokot. Vieš čo, teraz sa prídem s týmito štýlom a ideme ich vyzabíjať. Poď. A sú všetkých teraz zabijem. Aj keď neviem, či s týmito okuliármi väčšinou budem dobre vidieť v tomto, ale možno, hej. Kde boli tí zombici? Poď sem. Ja nemám problém ti po hube. Tu som vtedy spadol. A tu boli zombici. Neviem, kde zmizli, asi sa despawnuli, ale som mal v pláne zabiť. Nemám onen. Dám si ich takto asi. Ja nemám teraz dosť oného. Môžeš. Nemám teraz dosť tých oných, takže budem musieť si nakopať. Ja sa musím ako dostať dole, lebo som reálne možno aj chcel nájsť niečo dole, bo čím dlhšie, tým nájdeš viacej tých oných. Oh fuck, tam som nechcel skočiť. Rozmýšľam, že či to... tu si. No poď. Aj tu si dal. Poď. Zabudol tam je niečo. A toto sú od nejakého skeletona. Skeleton. Poď. Počkám si tu na teba. Ja si na teba počkam. Poď. Pokojem. Kamo, vážne? Keď kúkam čas. Poď sa. A tak pavúk. Poď. No poď. S melónom ťa zabijem. Kde si? Poď. Ja ťa zabijem s melónom do piči. Šup. Nie. To čo bol za mnou? Zombie dedinčan. Poď sa vyjebať. Pokoj. Kedy mi začína? Page. Ešte mám. Až o 11. začína. Kokot. Zombie dedinčan do piči. Zombie dedinčan. A peš to. Ľudia, ja sa než vrátim, ja sa idem napiť, bo tu nemám zo sebou vodu. Späť ľudia. Bol som si po pitie. Nech mám niečo, pri tomuto nechže. No, idem zajebať od tých kokotov. Takže idem zase dole. On chcel zabiť s melónom. Referencie na môj starý kanál, pamätáte si? Tí, čo ste veľmi OG fanúšici, viete, že som mal kedysi kanál Mr. Melon. To je referencia. Originál. Ja som tu. Kde ste kokoti? Nech vás môžem zabiť. Tam ma napadli. Tam som spadol, tam ma napadli. A tam je železo, to som sa ani predtým nevšimol. Nie sú tu. Neodišli. Ja si teda napútam toto. Oh, dick. Viac je železo. Čo? Nie, ty kokot. Zase.
Dneska nie, ty posratý hajzel. Posratý. Fuck. Fuck this shit, I'm out. Oh fuck. Tam by som spadnúť nechcel. Tu je železo. Zombie more. Spadni, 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 spadni! No ja budem kúkať na ňo, kým spadne. No nespadne, to je kokot. Ešte väčší kokot, jak ja. To si mal vytvoriť nové torčky. Tu niekde blízko nejaký oný. Big slime. Čau, bracho. Tam je. Ja videl si tu nejaké železo. On je po mne proste, to je proste kokot. Hej, zombie! Nie! Už dneska nie do piči. Koľkokrát ma tu ešte chcete zabiť do piče? Najhoršia dnešná smrť bola asi vtedy, keď ma zhodili na tú zem dole. To bolo najhoršia zatiaľ smrť. Si musím vyhealovať, pretože tu zase zabije niekto. Pravda. Asi budem pokračovať na budúce. Čiže ja sa si ľudia poviem nechať zhodiť. Sme mohli ísť domov. A tu by sme to možno aj ukončili. Takže, ak sa vám páčil dnešný diel, zabudnite like, odber, zdieľať. Napíšte mi, čo si myslíte o tomto novom dieli, o novom settingu a my sa budeme vidieť pri ďalšom dieli. Majte sa a ja končím. Mám dneska už dosť nervov. Kurva s nimi.